Sergej, ty ale prestaň im tak natriasať, bude mu zlé. Ale však on to má rád. Húpi, húpi je, kto sa tu rád pohúpe? Ty, plienky si zobral. A na to? Však Vicky ho doma prebalila. Ty, keď si mal 4 mesiace, prebalovala som ťa každú pol hodinu. Čo ty si vedel narobiť do tých plienok? Ale mama... Ty pána, a toto je kto? Ty, a nebude to ten nový farár? Vraveli, že má nastúpiť. Zdravíčko, vy ste náš nový farár? Pochválen buď Ježiš Kristus. Dobrý deň. Vy ste kresťania? Rímsky, katolický, jak remeň oče. Tak prečo potom zdravíte sluhu Božieho zdravíčko? Ako oplana v krčme. Blažení sú tí, čo sa pozdravia ako skutoční kresťania zo srdca svojho. Ostatných budú temné duše na satanských váhach vážiť a hriešne tela na pekelnom ohni opekať žálmi. Vale, dušička, áno, áno, ja som váš nový farár. Sergej, oče náš. Sergej, oče náš. Novopečený tato, toto je malý Jerguš a tu mama, mama. Svetlana Očenášová, majiteľka najobľúbenejšieho baru tuto v Krivom. Á, myslíte tu krčmu? Áno. Semenisko alkoholizmu. Aké semenisko? Poďte sa pozrieť, pozývam vás na pohári. Ďakujem, sestra, ale ja nepijem. A kde nájdem tú faru? Tuto, o uličku vyššie. Tak s pánom Bohom vidíme sa na bohoslužbe. Ale padre, ja som... Nesmierne rád, že ste konečne tu, bo malého nám nemal kto pokrstiť 4 mesiace. Žartujete? To dieťa má 4 mesiace. A nemá sviatosť krstu? No, tak ale komu sme ho mali dať pokrstiť, keď sme nemali farára? No, hoci komu? Uvedomujete si, že nepokrstené deti sú ratolestiami Belzebuba? Hriešne pokolenie, čo bez znamenia krstu poneviera sa po zemi. Ale kuchni sa na ňo, jak sa rozčuluje. Batman! Tak Batman. Ešte ten nám tu chýbal. Sergej, my sme s Ďoďom potiahli nočnú brigádu v bare a poviem ti, paráda. Vy sa poznáte? Nie. Čo, jakže nie? Veď my sme s ňoďom najlepší kámoši Sergeja. Čo, Sergej, povedz? Ozaj, počuj. Zajtra máme v bare Žipkový turnaj. Ja ťa zapíšem. Batman, ja ťa zapíšem. Budeš hádať Žipky, čo? Ty strafíš do čierneho. Dobre. Vidím, že s touto diabolskou dedinou bude mať ešte veľa roboty. S pánom Bohom. Vom! Vom! Ale ticho! Toto na čo bolo dobre? Čo? Náhodou? Sympaťák! Pozri, automat čierne, jak to Batman.